No poď, môžeš ísť. Mikrofón na teba. Oto Mária 5, Adam Mária Václav, tu je Oto Mária 4. Adam Jozef Karol Portable Hour. Ja len 5, Adam Mária Václav. Som vás spojenie na krátkých sa mi zdá. Na 3,5, keď sme sa spolu vyprávali. Aj s tým kamarátom AMV, ale štvorkou, no. Ja som vás tam počúval a tej stejnosti, tak som sa prešiel. 7,3, pekný portable a príjemné sviatky. Tu bolo to Mária 5, Adam Mária Václav. Martin Zlaté Moravce, vertikál. 5 W a vertikál vo výške tak nejakých 30 metrov na čiťáku. Oto Mária 5, Adam Mária Václav, taktiež cieľom tohto portébla je hlavne pozdraviť a popriať pekné sviatky, tak krásne sviatky ti prajem a pekného Ježiška a keby sme sa nepočuli, tak do nového roku zdravia, šťastia, pohody, úspechov a veľa pekných spojení. Takže ešte raz pozdrav letí do Zlatých Moraviec, ľudí sa s tebou Oto Mária 4, Adam Jozef Karol Sportable, 7-3, ahoj. Tak a na frekvencii dáva výzvu ešte Oto Mária 4, Adam Jozef Karol Portable.